Ahojte ľudia, moje meno je Duškva a ja vás vítam pri ďalšom videu. Toto video má názov To alebo to. Ja som dala písať Stelinke niečo, aby mi dala. Nie je to až tak coolové, ale mám to napísané v zošite. Áno, sú tam, jak sa volajú, títo šmolkovia. A mám tu 35 otázok, takže môžeme začať. Prvá otázka. Sladké alebo slané? No tak to je podľa toho, že čo mám akože, na čo mám chuť. Veľa kedy si dám napríklad sladké dukatové buchtičky a veľa kedy slané, tak akurát tu nič nemám slané, takže, ale asi slané. Sestra alebo brat? Sestra. Dovolenka v horách alebo dovolenka pri mori? Tak asi dovolenka pri mori, lebo ja som na dovolenke v horách ešte nebola. Leto alebo zima? To je 50/50, ale asi leto alebo zima? No neviem. Veľkanoc alebo Silvester? Tak Silvester. Hogi alebo gogo? No Goga pozerávam a Hogiho som akože pozerávam tiež, ale nie až tak často, takže asi Gogo. Teda to už ideme na 7. Vianoce alebo narodeniny? Tak ja si vyberám Vianoce, lebo dostanem viac darčekov a na narodky dostanem síce tortu a nemám až tak veľa darčekov. Slovensko alebo Česko? Slovensko. Londýn alebo New York? Londýn. Pes alebo mačka? Pes. Sice ja bývam na bytovke. No, takže ja bývam na bytovke a my nemôžeme mať túto psov, ani mačky, ani nič, žiadne zviera. Ale mám psa u detka, takže pes. Kofola alebo Pepsi? Ani jedno, ani druhé, lebo ani kofolu, ani Pepsi nemám rada. Jar alebo podzim? To čo napísala? Ale jar. Superstar alebo Československo má talent? Tak Československo má talent. Superstar mi príde taký... ideme na 14. otázku. Veľká Británia alebo Londýn? Londýn. Čipsy alebo čokoláda. To je tiež podľa toho, že či mám chuť na čipsy alebo na čokoládu a preto si vyberám tentokrát čipsy. Ideme na 16. Biela čokoláda alebo mliečna? Tak mliečna. Vaňa alebo sprchový kút? No, my máme vaňu, takže asi vaňa a sprchový kút, mám akože rada sprchový kút, ale príde mi taký menší, že sa tam nemôžeme okúpať, takže vaňa. Byt alebo dom? Dom. Dotykový mobil alebo tlačítkový? Dotykový. Šaty alebo sukňa? Asi sukňa. Rifle alebo leginy? Leginy. Celé plavky alebo také dvojité. A ja keď som chodila na gymnastiku, chodila som na gymnastiku, tak sme mali také tie dresy, také a bolo to nechutné, keď sme išli niekam na súťaž. Deň alebo noc? Noc. Mobil alebo počítač? Mobil. No, aj počítač, ale asi mobil, lebo keď si idem pozrieť nejakú trigovicu alebo niečo, že si ju idem objednať cez internet, tak idem cez počítač. A keď som na Facebooku alebo tak cez mobil. Tak mobil. Chorvátsko alebo Itália? Chorvátsko. Vedieť lietať alebo vedieť čítať myšlienky? Tak asi vedieť lietať, lebo čítať myšlienky by som nechcela. Keby si ľudia o mne hovorili niečo zlé. A vedieť lietať preto, lebo keď ja chodím na tanečnú a keď sa tam ponáhľam, tak chápete. To viem, pamätám si na jednu spomienku. To sme tedy išli so spolužiačkami a s kamarátkou na tanečnú a Stelinka pozrela, že koľko je hodín. Bolo, a my sme mali začínať 14:30, no a bolo 14:28 alebo tak. My sme boli asi
meter. No neviem, koľko sme boli asi od školy. A my sme utekali a prišli sme tam skoro. Lebo starinke išli zlé hodiny. Takže H&M alebo New Yorker. Tak New Yorker. DM alebo Tevas. Tevas, do DM-ky vôbec nechodím. Upratovanie alebo vysávanie. Upratovanie. Mesto alebo dedina. Mesto. Krátke alebo dlhé vlasy. Dlhé. Sice teraz som ostrihaná, takže mám krátke, ale dlhé. Zelenina alebo ovocie. Ovocie a keď mám chuť na zeleninu, tak aj zelenina. Takže to je 50/50. Lodičky alebo vánsky. Lodičky. Učenie alebo byť s kamošmi. A 35. otázka, čiže posledná. Converse alebo Vans. Converse. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like, odoberajte, komentujte, čo by som mala natočiť a bla bla bla. A či sa vám ľúbilo a tak. A teda, ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like a ahojte, ale skôr.